Každý tretí mladý človek, absolvent školy, končí na úrade práce. Keď som bol európskym komisárom, pomohol som etablovať v rámci Európskej únie podnikateľsko-akademické fórum, Business University Forum. Vytvorilo to predpoklad a priestor pre dialóg a partnerstvo medzi univerzitami, vysokými školami, vedeckými centrami na jednej strane a podnikmi na strane druhej. Som presvedčený, že aj Slovensko potrebuje takýto rámec. Počas obdobia štúdia veľa mojich spolužiakov a priateľov nepracovalo alebo nechodilo na nejakú prax. Výsledkom bolo, že keď skončili vysokú školu, tak na prvom pohovore dostali studenú sprchu. Žiadna prax sa častokrát rovnala žiadnemu zamestnaniu. Toto je na Slovensku potrebné zmeniť. Preto chceme zaviesť polročnú prax na všetkých vysokých školách už počas 5 rokov štúdia. Nie počas prázdnin, ale počas semestra. A vysoké školy by to mali pomôcť vybavovať.